tak sme z Klieštiny, to je nedaleko Považskej Bystrice. Prišli sme sem 8, na 8 traktorov a sme tu, neviem, asi 4. krát po sebe. Ako vnímate tento ročník? Tento rok je celkom dobrý, počasie vyšlo perfektné, akurát v noci bola veľká búrka a nejako sme to prežili. Ako sa vám osobne súťažilo? Celkom dobre, trať bola teraz dobrá a keď popršalo, nebolo to také tvrdé, takže dobrý povrch bol. A čo sa týka vášho traktora, bola tam nejaká príprava alebo špeciálne ste ho pripravili na túto súťaž? Nie, to ani není môj traktor, to je bratov, len ten si teraz zlomil kľúčnú kosť, tak ja ho zastupujem. Na čo ste vsadili? Nakoľko vy ste boli najrýchlejší, takže možno aj ako vnímate tento úspech? Tak veľká výhoda tam bola v brzdách a silný motor. Na spiatočku to bolo trošku pomalšie, ale dobehol som to na tom brzdení. A ako vnímate ostatnú konkurenciu, ktorá tu dnes bola? Tak bolo tu veľa rýchlych traktorov, ale nejako sa to podarilo. A v čom vidíte taký ten najväčší zmysel možno takýchto podobných podujatí? Tak to hlavne to, že nás to baví. A stretneme sa tu dobrá partia, je tu zábava. No, v prvom rade vyšlo pekné počasie a keď sme tu spali, bola búrka, tak sme pod plachtou spali, ale pekne sa vyčasilo a preteky super. Chýbali mi chalani zo Zuberca, tá partia, čo chodievajú, tak tí mi chýbali. No ale ináč, za z tých menších bola dobrá konkurencia. Aká bola podľa vás tento rok trať a možno pripravovali ste sa vy špeciálne na túto súťaž tento rok? My sa nepripravujeme, my len keď máme čas, keď sme není v robote, tak sa ideme zabaviť. No a trať je, to je trať na rýchlosť iba. No. Keby bola technická trať ako na traktori, že ťahanie dreva, tak by to bolo lepšie, ale dá sa. A ako vy vnívate vôbec takúto súťaž, možno taký ten zmysel, v čom vidíte vy? Zmysel v tom, že sa ukáže, čo ľudia dokážu doma na kolene vyrobiť. Že akí sú šikovní ľudia na Slovensku. A to je jedno, či sú na Orave, alebo hoci kde inde, v Klieštine. Koľký rok ste tu vy teraz a možno za tie roky, ak ste tu už dlhšiu dobu, podľa vás, čo by tu tak nemalo chýbať, alebo už taká rada pre organizátorov, že čo by odtiaľ to nemali vôbec vypustiť? Čo to také špecifické pre túto súťaž? Sme tu už 4. ročník a ja nerád niekomu radím, lebo to je dosť náročná úloha zorganizovať nejaké preteky. Takže je to len na tých organizátoroch, ako to zorganizujú. A tu sa mi páči prostredie a ľudia okolo a tak. Páči sa nám tu a ľudí tu veľa príde na návštevu, takže páči sa nám. Prišli sme z obce Klieština, voláme sa Medved tým Klieština, je nás tým asi tak možno 12-15, máme tu 8 traktorov. Myslím si, že zbodovali chalani, že nejaké poháre si odneseme. Je to taká malá obec pri takém Považi, pri Marikovskej doline. Ako vnímate vôbec tú súťaž? Trať sa nám páčila, je asi taká najlepšia zo všetkých ročníkov. Nám vyhovuje takáto trať. Akurát teda ja mám nevýhodu v tom cufaní. Ja mám strašne pomalú spátečku, ináč je to fajn. Čo poviete vôbec na priebeh súťaže, prípadne možno konkurencie? Je to poznať, že tuto chlapi to už robia asi 15. ročník, je to tu na úrovni spravené a myslím si, že aj organizácia je akože dobre. Na úrovni, čo môžeme porovnať s ostatnými, tak je to kvalitne spravené. Tak viete, každému sa páči ten svoj traktor. Akože každý traktor je niečím očarujúci a niečím krásny, takže k tomu sa nedá povedať, ktorý je najkrajší alebo ktorý je najlepší. A v čom vidíte vy taký ten najväčší zmysel takýchto podobných podujatí? Proste to asi prišlo roky, máte koníček. Odjakživa som vyrostal v takej traktorovej rodine. Proste tento môj malý Gargamel má asi 26 rokov. Akurát, že prišiel renováciu teraz v zime. Takže ja mám k traktorom veľmi blízko. A moji chalani zase k motorkám. Takže ty zase jazdí slovenský country cross. Takže prečo tu vy vlastne chodíte? Koníček. Tak ako som povedal. Je to proste po zábavu a koníček. My sa tu vyblázne v tých blatách, vodách a proste pre mňa je to relax. Tento rok to bol 15. ročník Habovského kardanu. A podľa toho, ako všetci vidíme tu, že dopadol dosť dobre. Snaď až vynikajúco podľa včerajšej predpovede, ako včera nám pršalo tu, keď sme stavali trate a tak ďalej. Koľko rokov bolo tento rok súťažiacich a možno z akých krajín alebo z miest? No tento ročník sa nás tu zúčastnilo z celého Slovenska. Boli tu aj Poliaci. Poliaci tu boli dva traktory a potom sme robili súťaž ešte offroadov. Sme to spojili s tými našimi traktoríkmi a tých offroadov podľa vlaňajšieho roku
prišlo o 50% viacej, ako sme mali v lani. To značí, že sme mali asi 30 offroadov a 50 traktoríkov. No, traktorov bolo necelých 50, lebo parádnu jazdu robíme cez našu dedinu. Tam prihlásilo sa 50, ale pretekali len 37-38. Trasa bola taká istá, ako bola v lani. A kategórie boli do 1000 cm kubických. A potom bolo nad 1000, 2x4, to znamená, že bez predného náhonu, a potom 4x4, to značí, že všetky kolesa ťahali. Vidíte nejaký posun, čo sa týka možno záujmu tých pretekárov, prípadne návštevníkov, nakoľko je to 15. ročník? Posúva sa niekde tá súťaž podľa vás? Tá úroveň sa zvyšuje? No, tá úroveň sa dvíha, akože, lenže účastníkov aj pribúda, aj nie. No, to sa nedá povedať, že by to bolo stále lepšie a lepšie. Boli aj lepšie ročníky. A posledná otázka, možno v čom vidíte taký ten najväčší zmysel tejto súťaže? Prečo to vôbec robíte? No, prečo to robíme? Aby sme zviditeľnili našu obec Habovku. A robíme to z pasie. Tak zhodnotil by som tento ročník veľmi pozitívne, nakoľko môžem porovnať aj s predchádzajúcimi ročníkmi. Je to čoraz na vyššej úrovni. Zo začiatku nám neprijalo počasie, včera tu bola búrka, pršalo, ale nakoniec sa všetko na dobre obrátilo a pomohlo ten dáž aj tejto našej trati. Takže hodnotím 15. ročník ako za úspešný a môžem v pohode a celkom prehlásiť, že ako jeden z najúspešnejších ročníkov o Habovský kardan. Čo vidíte vy ten najväčší zmysel alebo ten potenciál takejto súťaže? Viete čo, táto súťaž začala vlastne u nás ako prvá na Slovensku, čiže tam vidím začiatok. Niekde v susedných obciach alebo aj na Slovensku nás trošku kopírovali. Posunulo to našu obec ďaleko dopredu, zviditeľnilo ju a už dopredu, keď sa niekde predstavím a poviem, že som starosta obce Habovka, tak povie, jaj, vy tam máte tú súťaž, tie malotraktory. Takže samozrejme je to zviditeľnenie našej obce a posunutie ju dopredu ohľadom turistiky, cestovného ruchu, ako aj pre návštevníkov našej obce. Ak si sledovali možno tie traktory, ktoré tu boli, čo sa týka možno po tej technickej stránke alebo prípade možno celej tej súťaže, čo vás tak najviac oslovilo? Viete čo, úplne tie traktory, to sú umelecké diela niektoré. Fakt človek až žasne, čo človek dokáže a človek vytvorí. Naozaj veľmi krásne sú to stroje. Niektoré by sa dali naozaj patentovať. Chcel by som pochváliť organizátorov, hlavne s tým, že bola veľmi dobre zabezpečená trať, bezpečná, prekážky boli veľmi riadne, takže nedalo sa to ani v niektorých miestach zdolať. No a počasie im vyšlo. No. No, povedal by som, že tu bola dobrá konkurencia, stroje boli silné a víťazi budú tí najsilnejší. Čo vidíte vy, taký ten najväčší zmysel takéto podobné súťaže? Ja si myslím, že je to o tom, že sa trošku zabaviť iným spôsobom ako normálnym bežným a vlastne užiť si to aspoň ten jeden deň v roku. Koľkýkrát si tu a prečo tu chodíte? No, som miestny domáci, dá sa povedať, a tento koníček bol môjim detským snom a bohužiaľ, až po dlhých rokoch sa mi to podarilo splniť si. Som tu druhýkrát, prišla som tu za zábavou a je tu super, super ľudia, super zábava, perfektné blato, trať bola super, ale pre mňa až moc hlboká. Podľa mňa je to dobré, že sa tu môžu ľudia odreagovať, zrelaxovať, robiť to, čo ich v živote baví. Na súťaž som sa dostala na základe toho, že priateľ zostavil traktor. A tak už som sa nečinne nechcela prizerať, tak už som sa do toho pustila aj ja. Ako vás brali možno kolegovia, ktorí tu dnes súťažili, ostatní pretekári, pretože ste tu bola jediná žena? Neviem, musíte sa spýtať. Teda ako sa vám osobne súťažilo? Brali nejaký ohľad alebo? Ja neviem, asi nie, ani zrejme. Tak príjemné počasie, vyšlo počasie, ľudí sa tu nazbieralo dobre, partia je tu dobrá, my offroadiaci. Chodíme tu pravidelne, predtým som súťažil aj s traktorom, takže v pohode. Teraz som bol offroad, túto Suzuki Samurai, takže dalo sa.
Tá konkurencia je vždy, vždy veľká, no a tam je to už aj na šťastie, aj na technike jazdy. Tak ja som tu od samého prvú, ako sa začalo, ešte sa robilo inde, na iných častiach Kotára. Ale je to dobré z toho, že sa zídu ľudia, ktorí sa venujú technike, či traktorom, či offroadom, jednoducho autám.